Keď sa hneváš, ako to vyzerá? No je to počuť. Ak len na mom prozoru míriše na... Krišu, ja som kradol popolník. Vážne, popolník a magnetku. Nie, ja som neukradol, ale musím povedať, že môj syn ukradol. Áno, no, povedať, bola som šofér môjho zlodeja. Ja prečítam ti jeden úryvok textu. Cítiš ma na 100 honov, smrdzím jak pavián. Za mojou predkoškou mám na***ný encián. Nebala si sa s tým Paťom ísť prvýkrát von, keď si toto počula? Jakože povedal som, máš gumu a v pohode. Raz, dva, počujeme sa? Je ma počuť? Áno, dobre. Čaute, dobrý deň, dobré popoludne. Práve počúvate Európu 2, Bekimovo horúce kreslo. Je to taká šouka, kde si pozývam ľudí, známych ľudí. Dávam im otázky a niekto povie, že na telo, ale ja si myslím, že sú to úplne bežné, normálne otázky a sem tam také trošku pikantnejšie. Dnes mojim hosťom je Jasmina Alagič-Vrbovská. Jasminka, ahoj. Ahoj, ahoj, ďakujem veľmi pekne za pozvanie, za to privítanie. Niečo ma napadlo, nemôžem to povedať. Ale môžeš práve. Nemôžem to práve, že povedať. Vážne nie? No daj. Akože dá sa tu strihať? Dá. Dobre, lebo ty, ak si začal raz, dva, počúvaj, toto sa mi raz stalo, keď som bola na miske. A zbadala som nejaký mikrofón v backstage, tak reku, že odskúšaš, veď snad nebude fungovať. Takže fungoval a ja som to nevedela, tak do celej miestnosti som ho skúšala raz, dva, holevajca, honím si vo výretance. Kurva, p***a, zavritla mu kecerné, ľubí stráca, dobre! No a potom už to išlo do odvodov. Dobre, bola dobre. Bola disciplína. Inak, vieš, ja tieto, presne takéto začiatky dávam často aj ja a minul som ho v detskom domove a skúšal som mikrofón raz, dva, holé vajca, honím si vo výhre tanca. Stáva sa to. Jasminka, veľmi pekne ti ďakujem, že si prišla a strašne sa teším, lebo posluchači, ktorí to počúvajú, to nevidia možno, ale môžu to vidieť na YouTube, že sadla si do mojho horúceho kresla a tým je môj invalidný vozík. Ja som veľmi rád, že si s tým nemala absolútne žiadny problém. Vôbec, prečo, mne sa veľmi páči a ďakujem za možnosť si to vyskúšať. Super, ale tak ešte pôjdeme dole na rampu, aby si zažila aj nejakú rýchlosť. Inak tak na začiatok, ako sa máš? Veľmi dobre, ďakujem veľmi pekne. Je to také pekné, krásne životné obdobie, kedy už mám dosť veľké dieťa na to, aby som si vedela aktivnejšie plniť svoje sny, ale zároveň dosť malé na to, aby som ho ňuňkala, boskávala a prijímala od neho všetku lásku, ktoré také malé deti vedia dať. Takže úplne ideálne, zastavme čas. Malý je veľmi šikovný, ak som si všimol. Že on extrémne pozerám Paťové storky a on na tom bicykli ide, veď bude mať 3 roky, ne? Mm-hmm. Akože klobúk dole. Ja keď som mal, ja teraz nemám problém na bicykli, ale na to, že má 3 roky, je veľmi šikovný. Ďakujem veľmi pekne. Ako je pravdou, že ja veľmi nerada o ňom rozprávam v superlatívoch alebo takto ho nejako chválim, aby si nedábože ľudia nemysleli, že z neho robím nejaké výnimočné dieťa. Samozrejme v mojich očiach ako je jednička miestna. Ale myslím si, že deti vo všeobecnosti sú šikovné, keď im na to dávame priestor a je pravda, že my na nič nečakáme. To znamená, že boli 2 roky, videla som, že je dosť vysoký, tak si vravím, ej, veď možno bicykel. Pomocné koliečka, to by bolo nadlho, tak bez nich, vieš, ja to neviem odmontovať, čo ja potom, a Paťo už dupom. Hej, to som si inak všimol, on tu bol a povedal, že ani žiarovku nevie vymeniť. Akože, ľúbim ťa. No každopádne syn je šikovný, takže bude po tebe. Poďme na to. Máme nie, také... ale počkaj, toto ti musím povedať. Áno. Lebo všetky športové zručnosti, ak ten chlapec má a vyzerá zatiaľ, že má, alebo už aj pláve sám bez rukávov všetko, tak je to určite po mojom mužovi. To 100% nie je po mňa. Lebo keby si mňa videl rozbehnúť sa, tak máš pocit, že kde sa strieľalo? Vieš, no? Ty si ešte nevidela mňa rozbehnúť sa, takže je to dobre. Je to dobre. Jasminka, poďme na to. Začína to tak, že vždycky dám otázku každému hostovi, že ako, kto, čo a za tým už si doplním. To takto funguje? Áno, a prvá otázka pre teba je, že ako? Ako najčastejšie tráviš čas, keď si bez syna a bez svojho muža? No tak buď sa venujem práci, áno. Že máme rôzne stretnutia, robíme prácu a ak som doma, tak určite navarím, určite upracujem, lebo ja to milujem a pozriem si Netflix a doprejem čo, si chvíľku pre seba. Čo na Netflixe, poraď? Ja som uchýl. Hej. Ale akože taký niečo psycho. Vieš čo, ja mám rada vraždy. No, mám rada akože do životiakov, keď hovoria o svoje príbehy. Inak toto pozerám aj ja. Ja to je brutál, aj tie väznice, že ja kde, hej. A potom mám 2 také programy, špeciálne kvôli tomu nám chudáci montovali taký zvláštny satelit, kde chodia vraždy 24/7, rôzne príbehy vražda, ale akože aj komédia je fajn. Takže aj komédiu pozeraš? No, keď nejdu vraždy. Dobre, takže vieme, ako tráviť čas. Potom máme ďalšiu otázku, že kto? A mňa strašne zaujíma, lebo ty si podľa mňa také niečo ako ja. My sme taký mišung. Ja mám otca Albánca, teda z Makedónie, ty máš otca Bosňaka z Bosny, takže také tie povahy... Iné. Iné. Žije to v nás. Nazvime to iné. Aj viac ľudí v nás žije. Presne. Presne tak, ako hovoríš. A mňa zaujíma, že kto u vás doma
nosí akože tak, že má kľúče od miešačky. Vieš, čo myslím, že hej, kto má to posledné slovo u vás? No, pýtal si sa to aj Paťa? Vieš, čo nepýtal, lebo ja som si, aj som sa rozmýšľal, že ja si zavolám teba a teba sa to pýtal. Nepýtal som sa ho. Takto, môj muž je samozrejme chlapom v domácnosti, ale ja som asi hlučnejším elementom, takže je viac asi počuť môj názor, ale vieš, je super, že v podstate sa naozaj na strašne veľa veciach zhodujeme. Ešte sa nám ani raz nestalo, že by sme boli úplne čierna a biela. To sa nám ešte nestalo. Takže... Ale takže kto má to posledné slovo? Kávičku. Takže máme to proste... Akože asi väčšinou on je taký veľký gentleman, že dovolí mne mať posledné slovo. Áno, on je, vieš čo, vieš prečo, lebo on to stále hovorí, že on už je v takom bode vyčilovanom, že toto všetko možno, čo mňa niekedy chytá, áno, tak to on všetko má už za sebou a veľmi mu to aj seba pripomína v mladšom veku. Oveľa v mladšom veku. Ale ale je strašne zlatý, takže necháva to inak, asi. Neviem. Ja som to všimol, aj keď tu bol, tak on úplne, že ho nič nerozhodí. Je to nič. Naozaj pravda? Ten chlapec je chodiaci Budha. To je, že on doniesol tak extrémny pokoj do môjho života. Ale, a teraz akože naozaj vážne poviem, že ja som mala tetániu. Neviem, či vieš, čo to je. To je proste, keď máš veľmi hektický nejaký život a veľa možno nejakého stresu, práce, všetkého. A nevieš úplne sa dostať nejako do kľudu. Sice ja mám pocit, že žijem v pokoji, ale môj pokoj je asi veľmi hyperaktívny. A odkedy som spoznala môjho muža, tak moja tetania odišla a absolútne ma vyliečil úplne. Takže sa ho budem držať. Takže reálne je taký, že je taký kľud. On je presne taký. Môj muž v živote nedvihol hlas. Absolútne. No, to sa o mne mi povedať nedá, lebo ja som taký, vieš, že... To my máme v sebe, podľa mňa tieto krv. Ja som sa mi len nasral na Lauru, normálne som odišiel z domu, húčal som, ale vieš čo najhoršie? Za minútu som sa vrátil, hovorím, prosím ťa, nalož mi vozík do auta. Takže aj tak som musel prísť a ju o niečo poprosiť. Vieš čo, a ja som takto vyhodila Paťovi všetky veci z jeho šatníka. Yes. A potom si vravím, že je to jeho dom. No... Takže. Ale my to máme v krvi. Máme. Je to dovolené. Je to dovolené. Som rád, Drobec, keď počúvaš, vidíš? Mm-hmm. Je to tak. Maminka môže za všetky nepokoje doma. Áno, áno. Ale ľubí ťa. Máme tu ďalšiu otázočku a to je, že čo? Je to fakt horúce kreslo. Je, ja ti hovorím. Čo najromantickejšie pre teba Paťo spravil? Už keď sme pri tom Paťovi. No, môj muž robí pre mňa naozaj veľa romantických vecí. Mimo a také, že si to pamätáš, že fú, toto pre mňa ešte nikto naozaj nespravil. No tak začalo to asi úplne na začiatku vzťahu, pretože to sme ešte spolu ani nechodili, vlastne sme sa iba spoznávali, zoznamovali, ale samozrejme, že nejaké sympatie tam boli. A mal velikánsky koncert v Prahe a ja som, víš, vlastne vtedy som trošku si dala nejaký drink, a ja som bola na bare v hoteli a teda ten jeho velikánsky koncert mal začať, povedzme, že o 10:00 a ja teda ešte za 5:10 som bola v tom hoteli. Alebo som si myslela, že normálne dojdem iba na koncert, na ktorý ma pozval a on bol tak úžasný, že povedal, že dokým nedojdeš, nezačnem. A až keď som došla teraz taxík, všetko, no tak už som sa cítila pod tlakom. Ja chápem, že obyčajné dievča, že teraz tam som si predstavila tých ľudí. Došla som asi 10:30 a napísala mi, že už si tu a že som a vtedy mohla akože začať. Tak to bolo také veľmi pekné, som sa cítila prvýkrát tak akože dôležité. A ja som si povedal, že keď neprídeš dnes, tak nezačnem. Tak Takže toto bolo pre teba také, že najviac od neho, hej? No nie, a potom samozrejme zložil pieseň, to bolo prvé také, že wow, čo som si povedala, a potom zložil pieseň nášmu synovi a to ma úplne rozsekalo. Pekná pesnička, ja som to počul. Ďakujeme. Takže to je, ešte viac ju precítiš, ak náhodou budete mať dieťa, že by ste chceli. Áno, vieš čo, ináč snažíme sa, tak ti poviem. Fakt? Áno, a dnes Laura ovuluje, takže nemôžem sa zdržovať. Nie, ideme rýchlo, pome. Nie, lebo ja Paťa sledujem aj na Instagrame a ja som videl, že aj Mikuláša ste mali alebo niečo. Áno. A to bolo akože pekné. On naozaj robí krásne veci. Hej. Ja ti poviem, ja si myslím, že vzťah je založený na maličkostiach a u nás napríklad neexistuje deň, kedy by minimálne 2-3 krát môj muž nepovedal, že ma ľúbi. To sú podľa mňa také pekné veci. Vieš, že to pre mňa znamená veľmi veľa. Hej, a tak ľudia to verú teraz tak, že však vieš, iba tak premlčia, že ľúbim ťa. Málo to hovoria. A málo si, ľudia prejavujú lásku, pláč, emócie, celkovo si myslím. Úplne sú, presne sú nejak zatlačený do kuta a boja sa nejako vyzliecť z tej kože, ktorú akože musia nosiť a podľa mňa je to strašne fajn byť slobodný v sebe. Určite, hej, ja si tiež myslím, lebo ja keď sa niekoho opýtam, aj Paťa som sa vtedy pýtal, že či niekto či pláče, alebo tak ja sa to napríklad nehambím. Ja som mal svadbu v septembri, my sme sa predtým inak aj vlastne stretli áno, na tým modným dňom. Áno, áno. A ja som mal svadbu a ja som nové, že trikrát plakal. No. Nové, ja
sa ma to tak dotýkalo celé to, Laura vôbec, ona je z kameňa, ale ja, hej, ona vôbec nič, a ja iba, jak je, som sa vyhovoral na slnko, že mi svieti do očí a ja som normálne reval. Ale myslím si, že na tom absolútne nič zle není, keď si človek poplače alebo celkovo, že dokáže prejaviť nejaké emócie. Poďme na ďalšiu otázku, a tá je, že kde? A mňa zaujíma, že kde si mala prvé rande? Či si spomínaš, nie s Paťom, ale celkovo, takéto prvé rande. No. Gíska Oňová tu bola, ona mala prvé rande na cintoríne. Tak myslím si, že toto už neprekoná nikto, že by si povedala, že na pohrebe to už. Nie, nie, nie. Podľa mňa som prvé rande mala asi nejak, že sadi Janka Krála si myslím, že to bolo. Mm-hmm. Určite to bolo vonku, určite to bolo zadarmo. Tak, to je podstatné inak. Áno, áno. Tak, ale, tak prvé rande máš, keď si relatívne mladý, vieš. Áno, už druhé je iné, keď to už nemusí byť zadarmo, ale to prvé. Jako už by ani nemalo. Takže prvé rande bolo v sade Janka Krála zadarmo. Áno, myslím, že hej. Pekné. Aj si pamätáš, že kto to bol, alebo ako vyzeral ten chalanisko? Taký môj oficiál, akože možno, že dovtedy boli nejaké stretnutia, ktoré boli nazývané, že rande, ale takého prvého frajera, ktorého evidujem, si veľmi, veľmi dobre pamätám a dokonca z času na čas si aj napíšeme. Mm-hmm. A bol to veľmi dobrý prvý frajer. Hej? Mm-hmm. Aj sa... Si v kontakte s ním? Veľmi maličko, ale z času na čas určite si blahoželáme, keď jasné, máme narodeniny. Jasné, lebo ja som napríklad v kontakte s mojou prvou frajerkou, mm-hmm, a Laura to vôbec nevadí a mne sa strašne páči, že dokážem byť s ňou normálne reálne kamarát, ale tak mal som 16, teraz mám 30. No veď presne, no, že tie prvé vzťahy sú zrovna z tohto obdobia, takže to je naozaj taká pekná spomienka. Presne, no. Tak. Dobre, poďme na ďalšiu otázočku, a tá je, že kedy? Ja som si všimol, že ty si aj moderovala a tak, že si bola v televízii, a preto sa ťa chcem opýtať, že kedy zažívaš taký ten najväčší stres? Že či ten stres dokáže ti spôsobiť aj, dajme tomu, liveka alebo takéto veci? Mne dokáže stres spôsobiť iba liveka. Všetko ostatné, napríklad ja ani teraz nechápem, že to budú počúvať nejakí ľudia. Mm-hmm. Alebo keď niečo točíme, vieš, že... Možno nebudú, ja možno nás preladia. No veď tak asi tak nejak to vnímam. Alebo napríklad, keď robím, keď moderujem niečo, čo nejde na život, takisto vlastne kamera mi nič nerobí, lebo berem ju ako kávovar. Vieš, proste je to v miestnosti. Ale liveky, Bráško, liveky, to je, že keď máš, ako vždy je trošku vystresovaný režisér v ušku a začne odpočítavanie, tak ty si hovoríš, že radšej by som na mňa teraz vyletela raketou do vesmíru, ešte tri čísla a mňa naozaj, že sa... od stresu, lebo proste to je pre mňa, že hrozné. A potom už keď sa to rozbehne, tak to pomaličky ustupuje, ale hovorím, že to prvé, keď idete tú prvú klapku a on začne odpočítavať do ucha, tak vtedy by si sa mi krvi nedorezal. Takže liveka je to, kde je ten stres. Inak ja napríklad sa ti musím priznať, že ja mám stres vždycky. Aj že dnes. No ja som sa myšiel a mal som taký ten stres, že jak to dopadne a tak. Fakt aj na vystúpeniach extrémny stres. A no to zvyka... ti verím, lebo ten stand-up, čo sme sa bavili, tak musí byť masaker. A ja zvyknem potom ucvrkovať, vieš, veľa. Akože aj teraz? Teraz som si ešte neucvrkoval. Vždycky večerom idem na vecko, keď si cvrknem. A to som ešte nestalo, že chlap pri mne zvlhne. Nie? Vidíš, je to tu prvýkrát, takže stávajú sa aj takéto veci, keď sa stretnú dvaja cudzinci, tak dokáže ten jeden na muziku zvolnúť. Poďme. Poďme. To zaklapne. Keď si prišiel, sme sa pýtali na alkohol, lebo ja som totiž včera zapíjal môjho najlepšieho kamaráta, malého syna. Tak mňa zaujíma, že keď si sa opila, tak s kým to bolo? Že s kým si sa naposledy opila? A bola nejaká žúrka vtedy vlastne? Takto, ja nepijem naozaj že dlhé, dlhé roky, a ak som teda pila, tak to bolo, ja som si robila také, že balkánske noci, to som si normálne robila ja sama s takým mojim kamarátom, ktorý hral na akordeón a spieval, a ani nevieš, ako už sme mali plný podnik, lebo som tam proste vždy doniesla všetkých ľudí a bolo to brutálne, toto by som si zopakovala, vtedy by som si asi aj vypila. A takže som pila vlastne s nimi, a teraz jediná príležitosť, kedy ja si vypijem, je v lietadle. Ja sa extrémne bojím lietania, ale že strašne. Úplne hrozne. Takže naposledy, keď sme išli z Dubaja, no, som si vypila a bolo to katastrofický let. Boli turbulencie? Asi, že 2 hodiny. Fakt? Proste normálne, že naschvál asi 2 hodiny. Ale teraz sa akože nechcem chváliť, len vám musím odpísať situáciu. Boli sme v prvej triede. Inak, ja takže som tam, to videl. Tam už k tebe akože pristupujú trošku, že aj keď si psychopat v ich očiach, tak berú to s láskou. A celý čas tam pri mne chudák sedel, taký stemer. Počúvaj, ja nosievam taký niekedy všeličo na krku a mala som taký kryštál, ten mi ho nejakou rejko metodou nabíjal kryštál. Teraz toto si predstav tej prvej triede, kde ostatní nás kúkali, že vám už úplne kurie. Ja som tam nové takto, môj syn 6 hodín nejedol, lebo ja som proste nebola schopná. Proste som iba plakala, potom on nabíjal kryštál, zase som plakala, potom mi povedal, že keď tu bola Katy Perry, tiež boli turbulencie, hovorím, choď mi do rite s Katy Perry, ako toto ma fakt teraz nezaujíma.
Takže vtedy som mala vypité. A nepomohlo. Nepomohlo? Vieš, inak ja tiež v lietadle si zvyknem vypiť. Ja som letel, to bola prvá trieda, my sme leteli, najviac som letel biznisom. Mm-hmm. Je tam nejaký rozdiel medzi tým? Asi je, že? Ešte je to, ako ani, myslím si, že to nie je nejaké markantné, je to iba, že sa môžeš do polovice zavrieť. Mne by to inak stačilo, lebo ja nechodím na veckom, ja sa tam neviem dostať a močím do flašky s veľkým hrdlom. Tak to by si potreboval. To by som potreboval. No. A budúce pôjdem do kvatra a požičam si na prvú triedu. Dobre, veľmi pekne ti ďakujem. Poďme na ďalšiu otázku a to je, že koľko? Mm-hmm. A mňa zaujíma, koľko žena ako ty času trávi pred zrkadlom? No ja veľmi málo. Lebo ty ako na Instagrame niekedy dávaš, že nej si ten typ baby alebo influencerky, keď ti to nevadí, akože to ťa názvem, že sa musíš nachystať, lebo ty vieš dať aj, že si nenamalovaná. Ja dávam veľmi, vieš prečo? Pretože mňa ľudia väčšinou stretávajú v meste nenamalovanú. Takže si vravím, že by bolo k ním fér, aby ma videli ako normálne, alebo respektíve ani to nerobím kvôli ním, jednoducho mi to je prirodzené. Proste ja sa neviem malovať, ja sa... Akože vôbec nevieš, hej? Ja sa neviem malovať, ja si viem napatlať nejako make-up, tak jak by si to zvládol určite aj ty. Ja som si hneď všimol, keď si prišiel, že je to troška dogabané, ale... Akože som došla od vizažistu. Fú, chalanisko, ako sa volá? Mimi, Bekim ťa pozdravuje. Takže nevadí. Každopádne. Je, samozrejme strandujem. Áno. Dobre, takže dobre, málo času tráviš pred zrkadlom. Veľmi málo času. Hej. Proste mi to nepríde nejako, akože príde mi veľmi dôležité, aby bol človek čistý, aby bol upravený v rámci oblečenia, ale či už a ako je namalovaný, tak to už mi ako fakt jedno. Ani ja som sa dneska neupravoval, takže je to v pohode. Líčka vidím. Líčka som si samozrejme, to som si musel spraviť. Inak bielo dugme. Ježiš! Čo? Ježiš! Počkaj, no? Počkaj, ktorú majú oni bielo dugme? Má takú veľmi zlávu pesnu. Odkiaľ sú oni? To je kapela. Nejsú oni Srbi? Mne sa zdá. Aj mne sa zdá. U môjho otca v aute to non-stop hraje. Ja ste videli Makedoniec, on je Toše Proesky od vás. Ježiš. Dobre. Magla na mom prozoru mi ríšená. To sa sem asi nehodí, že? Nie, práve, že super. A to za to, že mi Krnčok za, vieš, zakázal spievať. Ne, práve, že dobre. Vieš, aj mne veľa ľudí povedalo, že nespievaj. Dokonca naposledy mi to povedala Giska, že je to hrozné, že nemám spievať. A povedal som si, prečo ne. Ale ona je taká otvorená, že? Áno, ja to mám strašne rád. Ja milujem otvorených ľudí a milujem ľudí, ktorí si dokážu zo seba spraviť srandu a dokážu aj srandu prijať a neberú sa príliš vážne, čo je podľa mňa dneska veľmi taký, že cenný. Dajme tomu, že jau. Som moderátor, takže môžem sa zaseknúť. Úplne. Dobre, ďalšia otázočka, z čoho? To znamená, že z čoho sa ťa budem pýtať? Z čoho ti najviac býva, takže psychicky ťažko? Lebo máme každý niekedy také tie, že... No, akože... Priznám sa, že mne naozaj nebýva nejako veľa v živote psychicky ťažko. Ani už neviem, že čo ma vie rozhodiť. To, čo ma kedysi dokázalo rozhodiť, už tiež som si upratala, a to boli ľudia. Ale ľudia cez sociálne siete. A máš aj také, že keď si prečítaš, dajme tomu nejaký negatívny komentár na nie, seba? Nie, to už nemám. To už nemám. Skôr mám napríklad, vieš, čoho mi niekedy býva ťažko? Keď ľudia tak strašne, akože ťa... v úvodzovkách upratujú na tých sociálnych sieťach, že to oni že to oni toto by si akože veľmi mal... Ja napríklad všetkému rozumiem. Ja rozumiem, viem, že by sa dalo lepšiť a ja by som vedela lepšie, že ja by som vedela viac separovať napríklad. Jasné. Alebo by som vedela proste viac pomáhať a tak ďalej. Len podľa mňa strašne záleží na to, akým štýlom to ľuďom hovoríš. A čo sa mi veľmi páčilo, to myslím, že Veronika Ostrihoňová, a nie som si teraz istá, mala na Instagrame, že učím sa ľuďom nedávať nevyžiadané rady. To je ináč veľmi fajn. Že možno keby ukazujeme ľuďom, ako my žijeme, a ak žiješ pekne, tak to oni uvidia a to môže byť ich motiváciou viac, ako keď povieme, že zás ten drbo hodil plast do, vieš, papiera. Áno, jasné. Takže akože ja rozumiem aj a veľmi skladám klobúk pred napríklad greenfluencermi alebo každým, kto robí pekné veci, ale niekedy od niektorých ľudí mi to príde také, že... Vypočítavé. Ale vieš čo, ja ti poviem jednu vec, že možno keby si robila greenfluencer a tieto veci, aj tak by bolo zle. Lebo no ľuďom, jasne, nikdy sa nezavďačíš. Ľuďom sa presne, hej, nikdy nezavďačíš. No a však to je tak. No. Ale v zásade akože hovorím, že nepohoršujem ani nič, lebo už dokážu mať obrovský nadhľad nad ľuďmi, čo som zo začiatku samozrejme nemala. Vtedy sa ma veci dotýkali oveľa viac. Ja som sa tak väčšinou vždycky opúšťal, keď som robil jednu kampaň, tak ľudia boli tak zákerní a dokázali také veci napísať, sa ma to dotklo. A teraz som si povedal, že v pohode, len najviac, čo ma sere, je na tomto, že rodičia to čítajú. Vieš, že chudáci tí potrovci rodičia, že... A tak už si aj oni zvykli, nie? Zvykli, že to je dobré, že proste, že asi to zo začiatku určite to bolo veľmi ťažké, možno pre nich viac ako pre nás, ale obrníme sa všetci, áno, a už je dobré. Presne tak. Poďme na ďalšiu otázku, a to je, že keby si mohla zažiť jednu situáciu v živote,
ktorú si už zažila, ktorá by to bola, že by sa k nej vrátila? Počkej, myslím, situáciu, ktorú som už zažila? Keby si mohla zažila? Prežiť niečo ešte raz v živote, tak čo by to bolo? Že zažila si to, ale vrátila by sa naspäť a ešte raz by si to chcela prežiť. Je to dosť zle položené? Ne, áno. Áno? Ja nie. Ja som myslela, že keby môžem zažiť situáciu, ktorú som nezažila, ale kebyže mám vrátiť situáciu... Ja zažila si v živote jednu situáciu, ktorú by si veľmi rada vrátila a prežila by si to ešte raz. Ja si dni užívam. Ja nebanujem, ja si nehovorím, že Ježiš, to som mohla viac precítiť. Hej. Nemám, asi nemám. Všetko v mojom živote bolo krásne, ale krásne mi aj teraz, nemám sa do čoho vraciať, lebo no, mi je pekne. To mňa sa tiež pýtajú, že vrátil by si čas, že predtým, než som ochrnul, či by som si dával nejaký pozor. Hovorím, nie, lebo to tak asi malo byť. Áno, proste, že... Život je taký a jasné, rozumieme. Keby si niečo ukradla, čo by to bolo a či si niekedy niečo ukradla? Neukradla som, je podľa mňa... Ale prosím ťa, vážne. Ale keď som bola malá, ja som z tohto akože dosť podľa mňa... Ja hneď som ukradol na dovolenke v Španielsku. Čo si ukradol? Vieš čo, ja som ukradol popolník. Vážne, popolník a magnetku. A nechytili ma, našťastie. Dobrá kombinácia. Takto, nie, ja som neukradol, ale musím povedať, že môj syn ukradol. Áno, no. My ale zase krvi. No veď, to som ti jedným dýchom, ale... Počúvaj. Ale tak veľmi dobre, že žiadna zbytočnosť. To sa mi páčilo. Vieš, že mi nedoniesol magnetku, ale boli sme v obchode v Chorvátsku, kde som si kupovala kabelky, som si pozerala tak a idem do auta a zrazu v mojej kabelke som našla náramok. Veľmi pekný. A drahý. Čo som si ináč chcela kúpiť, len som si vravala, že nebudem si kúpať už aj to, že proste akože maj mieru, ale on ju nemal. A syn to vycítil, vidíš. Syn to vycítil a vtedy som akože... Naštartovala auto a odišla. Veľmi dobrý prístup. No, prečo sa k tomu vrácať a povedať, že si ukradol? Bola som šofér môjho zlodeja. A nie, akože mohla som sa vrátiť. Nie, netreba, netreba. Mladý, šikovný, zobral to a nikto na to neprišiel. Čo je super. Keď sa hneváš, ako to vyzerá? No lebo, je to počuť. Že? Veľmi. Ježiš, ja som toto chcel úplne začnúť túto tému, aby všetci počuli, že proste áno, máme to v krvi. Takže je to úplne, počuť, hej? Je to strašne počuť. Je to veľmi, veľmi počuť. A najlepšie je, že akože je to strašne počuť. A vieš sa ospravedlniť, keď si nemala pravdu? Vieš čo, viem povedať, že ako bolo by vhodné, keby na budúce ako sa nechováš tak, aby som musela ja mať tento prejav, ktorý ti nerobí dobre. Takže presne tak, no super, takže nevieš sa ospravedlniť, ja som si myslel. Dobre, posledná vec, prečítam ti jeden úryvok textu. Potom sa ťa niečo opýtam. Cítiš ma na 100 honov, smrdzím jak pavián, za mojou predkoškou mám najebaný encián. Nebala si sa s tým Paťom ísť prvýkrát von, keď si toto počula? Jakože povedal som, máš gumu a v pohode. Ďakujem ti veľmi pekne, toto bola Jasmína Alagič-Vrbovská. Jasmínka, ďakujem ti, že ďakujem si prišla. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, bolo to moc príjemné. Super sa mi s tebou rozprávalo, si zhovorčivá, takže som veľmi rád, že si tu bola. Ďakujem ešte raz. Ďakujem. Na Európe 2.